Ahoj, tak vítam vás v tejto krátkej epizóde seriálu FGZ. Dnes bude reč o dresoch. Takže ak chcete vedieť viac, sledujte pozorne až do konca. Tak, vitajte späť. Tak, pozrite sa, aké krásne dresy. Atletico, Neapol. Čomu by ste vydali prednosť? A ak ani jeden z týchto klubov nie je váš obľúbený, tak napíšte dole do komentárov, aký dres by vás najviac potešil na Mikuláša alebo trebárs na blížiace sa Vianoce. A ak by ste mali záujem, tak viem vám takúto rezerváciu vybaviť. Takže ak chcete jeden z týchto dresov, tak píšte dole do komentárov alebo píšte na mail fangamezona@gmail.com. Nájdete to zároveň aj v popiske, prípadne aj kontakt na mňa. Takže pekný zvyšok dňa vám prajem, no a vidíme sa potom v ďalšej krátkej epizode alebo nejakom krátkom klipe na inú tému. Tak zatím, ahoj ahoj a sledujte FGZ-ko aj naďalej.